Protect my energy from your bad aura. Now my past don't say I'll be mine. You know everything I desire. I go receive my revenge. Flow like a river. If you get your back, don't go and sit down. I go just power. Come on my trigger. I go just stay. Follow my dreams. I'm feeling vibes on vibes. No povedz nám, čo sa stalo. My, experti, sa rozhodli do Grécka ísť a no, jak to vyšlo? S letenkami. Na piču proste. Hej, ide nám let až o 5:40. Teraz je koľko? A teraz sú, že koľko sú? 2:47. Má hodinky ani nepoužívame. Hej, 2:47 a není otvorený gate, takže stopujeme jak bezďaci. Tieto malé chipsy stali, že 2:20. Aha, dajte koľko stála táto voda, guys. Táto drahá voda. 2,40 pijeme, 2,40 za vodu. My sa cítime reálne jak bezďačky, lebo proste tam tí ľudia tam tie sú. To je extra. Je to vidno? To je úplne, že fuj. Sme v Grécku. Po niekoľkých hodinách struggling dali sme to. Celý let sme prespali obidve. Ja som stála, jak proste sme pristali. Hej. Takže nič som nevidela. Ale look, sme tu. Zvládli sme to. A obidve sme mŕtve. Nevieme ani, jak sa dostaneme do Airbnbčka. Improvizácia. No, dobrodružstvo. Dobre. No, kde to sme? Sme na Pirseuse a ideme z nášho Airbnbčka, ktoré je veľmi milé, na rozdiel od toho Milána, že hej? Inštrukcie nám dali, že jak by sme sa dostali. Aj tak ideme inak, ale akože boli zlatí, milí. A všetko dali, aj úplne zlatí. Nikdy si už nedávame rané lety, lebo my nejsme schopné. Stávané. Nejsme. No má svoj kolu, hej, je šťastná. Mám. Čiže chceš povedať niečo o úbytku? Ja neviem. Nevyjadrujem sa. Ja sa ani nechcem tiež vyjadriť, lebo... Aňa je s tým veľmi spokojná. Jebe ti, Braško, ja fakt reálne, ja sa bojím tam. Ja fakt na tú pláž uvidíme prvý deň. Ja keď dneska zaspím, to bude zázrak, kamo. A nezaspíme, ja kamo, my ideme hneď, odchádzame. Ain't no way, že proste do piče. A čo budeme robiť? Budeme, akože, ne. Nemáme inú možnosť. Braško, a čo budeme robiť? Naše ubytko je fakt, že na piču, hej. My sme si mysleli, že to dáme. Piču hovno, my sme také výberové pičky a my nemôžeme žiť v špine. Ale tam, to ubytko, rôza proste. Do piči, Bráško. Toľko? Čo ti je vedú, jak sa tam dostalo? Ty čo robíš? Čo to je? Nič. No, momentálne, no Ema ma opustila. Ema Fara opustila. Pička si ma opustila. Ukáž. Je
tebe. Ja som sa nejak premotivovala. Gelato zmrzlinu. Emke sa urobila špinka. To tak má byť. A čo si dala? Mám si dala, že jahodu. A ja neviem, asi kupiska to bola, ale obidve sú dobré. Som si dala, že pistáciu a čokoládu. Tá pistácia mi moc nechutila. Bola v pohode, ale moc mi nechutila. A potom si dala čokoládu. A čokoláda nič neskazí, čiže je dobrá. Ideme do nášho hubu. Tuto. Ja odpadnem. Extrém. No, sme veľmi unavené, ale oddychujeme. Sme jak také staré babičky. Proste musíte nás pochopiť, hej, staré babičky. No, unavené sme. Povedz, kde sme. No, museli sme proste vypadnúť von, pretože však ja som to nedávala tam. Proste strašne... Sme akože už čistučké, voňavučké. Preto sme tu takto. Ale hej, no. Naše úbytko je proste strašne malé, hej, tak preto proste tam nechceme byť. A sme vonku na lavičkách a ideme urobiť haul, ktorý môžete vidieť na TikToku potom, hej. So, ideme ho spraviť, no. Ja. Nechceme ešte spať, pretože aby sme sa dobre vyspali večer. Hej, hlavne to. Ak sa vôbec vyspíme, hej. Temné, hetené. Čo sa škeríš? Škerím sa. To čo bol za dobuček? Škerí sa, ale s niekým si vypisuje. Vidíte to? Ona má frajera. Čo hovoríš? Tajnosti to iba medzi mnou a mojimi fanúšikmi. Imaginárneho. A s kým si toto vypisuje? Nemám poňatie. Nevypisujem, že som na Instagrame normálne. Teraz si to prepol. No dobre, necháme ju byť v milostnom živote. Trošku. My sme na ceste domov. Nie sme na ceste domov. Hej. Akože domov ako grecký. Hej, ako bedbox. No, Pozrite, guys. Ty čo chceš napínať? Ja opakujem teba do piči. No kebyže opakuješ mňa, no to by si napla. Do piči čo? Kamo čo? Však ale nevidíš? Guys, vy niečo vidíte? Pozrite. Normálne to takto vyzerá. No. A Ty kaká. čo je? Ty natáčaš? Hej. Chceš vám povedať, čo sa stalo? Sorry. Ja úplne vzdám vám prvú noc. Ja ukážem vám room tour, hej? Room tour, že ani nie 5 sekúnd. Hotovo. Tu nespravíte ani 5 krokov. Prisahám. Guys, toto je všetko. Normálne som nemusela sa ani That's all we postaviť. got proste. No, ale... No, poviem vám, že jak sa to stalo, hej. Bolo o nejakej 2:00 ráno. Ja som sa zaobudila, lebo som proste počula nejaké proste baby
vchádzať do nášho apartmánu, lebo takéto izby sú tu že 3. Áno, sú tu v 3. trojke sú tie baby. No, a v tej trojke sú nejaké 2 baby, hej. A ja som proste počula, jak oni prišli, úplne, že nahlas hovorili a trieskali tými dvermi. Ja, že okej, že proste, že asi nič. A potom o chvíľku tam bol nejaký bordel, bol tam hluk a ja a Aňa sme sa proste na seba tak kúkli, že sa zobudili obidve úplne. Proste úplne to bolo, že scary. A vlastne potom to prebiehalo asi, neviem, 10 minút to prebiehalo. Ja som išla potom zase spať. No hej, proste, ale niečo tam riešili, potom už konečne proste odišli, lebo tá situácia bola taká, že... Ale ono fakt, že reálne, keď to bolo hlasné. Ona začala babať, že are you stupid? A nie, že you are crazy a takéto. Áno, ale aj stupid. A potom on povedal, že niečo, že vetra, čo znamená? Vetra, ty si chodila... Neviem, čo to znamená. Vetra tebe jebe. Áno, hovoril, ale tak dobre. To bol určite Greg, hej. Dobre. Ale proste ja mám pocit, že to bol nejaký psychopat, ktorý chcel ísť do ich izieb, ich izby a proste on ich prenasledoval podľa mňa, že domov, pretože boli 2 hodiny ráno proste. No lenže on povedal, že tam si to niečo zabudol, čiže oni ho určite tam pustili, nie? Nie, áno, ale on hovoril, že I have my stuff in there, že... Nie, podľa mňa on len ojebával, ja neviem. A potom prišiel z jednotky, lebo my sme na 2. Tak to som nepočula vôbec. Proste otvoril dvere, že čo robíte hluk, že je neskoro. A proste oni, že či nepomôžu, že proste, že ten čavo chce niečo z ich izby a tak a proste toto sa tam riešilo. My toto je všetko, čo sme počuli, hej, my sme nič videli, my sa neopovažujeme, my sa tak báli do ryti. Proste my sme ani neotvorili nič, my sme úplne, že boli ticho, aby niekto nevedel, že sme tu vôbec. Ale ja som mala pocit na chvíľu, že niekto sa snaží dostať do 2, ja som bola úplne, že Áno, ale oni sa snažili, podľa mňa ne. Ja som sa úplne bála, koľko ty kokos. No, proste celé zle, úplne sme chvíľu takto ležali, že ticho, kúkali na seba, že či budeme safe, alebo nie. Ale reálne ja som sa bála o môj život. A potom vlastne ten z jednotky im pomohol. Asi zavolal aj tým, čo vlastne toto. A chceli aj zavolať políciu, ty kokos, ja neviem. Ale proste asi sa popýtam, akože nebudem im určite klopať, ale kebyže stretnem, tak sa spýtam, že ako čo to bolo, ne? Že bolo úplne nebezpečné. A potom ona už chrápala, reálne, ona už potom chrápala. A ja som mala pocit, že niekto sa snaží proste ísť do nášho tuto. Ja úplne som počula nejaké zvuky, som sa furt budila, som kúkala, že či náhodou nejde niekto a potom som rozmýšľala nad tým, že čo by som zobrala na obranu, lebo som si zabudla, že pepper spray, takže proste úplne som pol hodinu som nespala, ona úplne chrápala, že do piče, že ona je jebnutá, že proste ona hovorí, že sa bojí, ale vlastne... Ja som sa bála, ale ne, proste som bola tak unavená, kebyže niekto vstúpi dovnútra, ja by som tak ho mala v piči, lebo ktorý kokot sa ma tu opovažuje proste zobudiť, ja budem Uj, ale ja som si fakt predstavovala, že niekto je tuto na tej hallway proste. Jaká hallway? Nie je hallway, Dari. No ale proste ja som bola v piči z toho. No, čo? So, aj ty kokos. No, a ja som potom rozmýšľala, že či iný apartmán alebo niečo, že čo teraz spravíme, ale možno napíšem tomu ujovi. Alebo niečo, lebo však toto čo je. A oni asi nezamykajú ani tie voľkejšie, ale dnes ráno som počula, že niekto odchádzal, tak on to zatvoril, chápeš? My sme to tiež v noci zatvorili, lenže akože po nás prišiel niekto iný. Myslím, že tie baby prišli po nás. No. A proste, keď to nezatvoria, tak proste sú len tieto druhé dvere. No. Takže sú tie dvere nejaké akože pevné. Nechcem niečo hovoriť. Ale sú na kód. No dobre. Ty neotvoríš zvonka, keď ich nedáš kód. Ale dobre, ale môžu hádať ten kód. Môžu, ale vieš,
z 10 čísiel. Ne. Taký experience, guys, že je hrozné. No. Ja keď... no nemohli by sme napríklad tomu Ujovi, že bol nejaký hluk, že... Strašne som sa bála do piče. Strašne. Toto nemôže ani vidieť naši rodičia. Jebe ti? Oni vidno, že už nepôjdeš na budúce. To nevie. Už A je ja sa tamto. fakt bojím, ty kokos, teraz. Ja si kúpim nejaký vreckový nožík, Braško. Áno. Som rozmýšľala, že jak by sme to my zvládli, že proste, keby je tam jeden človek, nesmej sa, ja to fakt myslím seriózne vážne, že proste, keby je že jeden človek proti nám dvom, No. že či by si utiekla, alebo nie, preto som ťa zobudila. Ja by som neutekla, ja by som ani nevstala poriadne. Ale že vonku, vieš, lebo ja som vtedy ťa zobudila. Kamo, ja Pamätáš? chceš utiec odtiaľto. Dobre, nehovorím toto, ale proste túto, že vonku. No. Ale preto som ťa zobudila, že keby sa nám niečo stane, tak si pomáhame. Pamätáš? Potom si ma zobudila? Áno, ja som ti povedala tú vetu a ty, že Pamätáš si? Lebo ja som sa strašne bála, že čo keď ty utečeš a potom ma necháš. Ja si to nepamätám. No ale ja si pamätám, ja som ťa zobudila len kvôli tej jednej vete. Fuj, bože. Odpadnem. No. It is what it is, guys. Dávajte si pozor. Ideme asi stať, sa obliecť a potom ideme do mesta, ne? No, ideme povedz nám. Počkaj, že. Pozrite. Ja som zasnúbená, vidíte? Vidíte? Náramky, aj prstenie. Strašne krásne. Extrém. Zase urobím dneska haul, lebo zase Zas sme niečo. išli sme sa najesť. Toto som vlastne našla, že raňajky. No, a je obed. Takže dali sme si, že kalimeru, fried kalimeru na hranolky. Kalimeru? Čo to je? Toto je fried kalimela. Kalamari. Kala- Kalimari. Lebo No. kalimere je dobré ráno. Jaj. Alebo dobrý deň. Dobre, to je jedno. Zase chápeme sa. Chceli sme si kúpiť nôž, ale žiadne nepredávajú. Hovorím, ale zoberiem nôž odtiaľto. Dobre, ujebeme. No, ujebeme ho a... Ale fakt som to chcela spraviť, lebo tak a čo mám robiť? No počúvajte, to sme ešte nepovedali, ale my keď sme ráno odišli z domu, tak my sme tam našli proste tie dvere. Tie dvere, proste oni boli rozbité. A ja som bola že v šoku. Oni boli, že biele, hej. A pozrite, čo sa s nimi stalo. Like, look. Proste fuj. No. Ale prežili sme a dúfam, že aj ďalej. Ak sa takéto niečo stane ešte dnes večer, my odchádzame. Hej. Ain't no way, že proste, že to budeme robiť. A ešte mi ani neodpísali. No, to je taká. To je kokot. Oni dali grécké. Dali sme si grécké donaty. A super sú, že hej. Kde sme? No, ona je zamilovaná or something. Celý čas si tu s niekým píše. Ja samozrejme nič nehovorím, len celý čas si s niekým píše. No, čiže tak. Braško, odkiaľ, jak ideme? A ideme sme tu na pláži. Pozrite na to. No, boli sme si zaplávať. Áno, trošku pojašiť. Ja mám limonádu. Daj mi okoštovať svoje. Dobre. Daj mi omyslám. Tvoje je viac tak to fresh. To je chuť jedno. Hej. Ale také slabšie. No, dobre to je. Teraz sa takto chillujeme. Proste... Krása. Yummy! Čo nám jedlo? Ideme jesť.
Nechme tam ani vidieť, ale... Áno. A takto sa nám dobre leží. Povedala, že sme sa boli kúpať, že? Boli sme sa kúpať, hej, už som povedala, že hej. Ukážem vám fotky. Počkajte. Pozrite, aká krásna osoba. Ja viem, úžasná. Ďakujem, že mi oni... Ale pekné sú. I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Prišli sme domov. Do apartmanu. Do apartmanu. Ešte nie sme v ňom, ale... Čakáme, pôjdeme. lebo sme akože straumatizované zo včerajška. Čiže čo jakuješ? A no, budeme sledovať niečo iba chvíľku a potom sa pôjdeme obliecť. Teda, On tam sedí a on natáča. kto nenatáča? Jaj, on videl... Volá. Skúšať po 10-minútovej prestávke, čo sme sa fotili. No. OK. No skús. Dobre to je? Tak? Ema! To je piči hovno. Hello! No. Skoro som umrela, lebo som nemala vodu. Už ju má. Som vypila, že... Skoro celé. Sme na pláži, sme na tom istom spote, jak včera. A užívame, že hej. Fixing me up, you show me how. The end of the day, we're helpless. Can you keep me close? Can you love me most? You've drunk it down and you spat it out. Nothing tastes like the things you have. Ideme hore. Do piči hore. Ja fakt neznášam kopce, to je taká sprostá vec. Ježiš, chodíme, že 5 minút a ona už týka, jak to je. A dnes sme ani nechodili tak veľa. Ja už nechodím, mám piči. Pohoď. Počujete, ja neznášam chodenie, hej. To je moja vec, neznášam chodenie. Celkovo chodenie, hej. Či hore, či dole, chodenie. Pozrite na to, čo všetko som zvládla. Pozrite na to. Tak vedela, musí dokumentovať, že aby ľudia vedeli. Že som hajkerka. Musela si dať ešte už 3 pauzy, ale je hajkem. Počuj, ja som vydržala 3 dní v lese. Nerob. Ježiš, čo to sú tu mačky stále? Do piči. Menala lanovky, guys. Čakáme. Budeme mať pekný výhod, že hrieme. Áno. Slyším nohy. Nie.
Pozrite, ideme akurát domov. Akurát sme otvoril, fuj, to je taký veľký, jak... To je extrém. Toto bola naša izba. Počkaj, áno, sprav room tour vlastne, hej. Naša 5 krokový. Ulik. Počkaj, daj natočím to. Jak tam stojíš ty? Hej, takto vidíme. Ahoj. Tuto máme tak. Lej, toto nemá ani 2 Toto je- metre. Hej. To je extrém. Choď prvá. Choď prvá. Ale jak než- mám ísť prvá pred... Uj, do piče, aj s tým. Ideme domov. Není nás počuť, ale kúpili sme si croissanty a orange. Ja to budem hovoriť stále. Cheers. Trvá ti to 3 hodiny, dobre. Nechala si ma nás, ja už nechcem, už som sa rozhodla. Už sa mi nechce. Ale je cheers. Tam ideme. Ideme. Domov. Ďakujem. Akože, Nie, ale to by som tam, ale... ne v tom apartmáne, Braško. Hej, ideme domov. Sme vo Viedni. Už ideme domov. Takže ohodnotili tento trip, teda Ema ohodnotila koľko? No, akože tých 8 je podľa mňa veľmi dobré. Describnuté, že 8 z 10. Že hej, 8 z 10. Ja som tiež 8 z 10. Hlavne kvôli tomu ubytku. Takže tak. Nie, that's it. See you maybe... No čo, next year. Asi. No, actually maybe next year. No proste si uvidíme sa o rok. O rok, no, ty kokot. Bye. Posledný vlog za tento rok. Bye. 5 days and we only get 2 off. With the 06, like the shit ain't mine. Take 1 for the pain and emotion. Take 2 for the shit on your mind. 3 shots, let's do something stupid. 4 shots made me lose my mind. 5 days and we only get 2 off. With the 06, like the shit ain't mine.